Dobrý deň, priatelia. Vítajte v obci Vlkanová, pri rieke Hron, tam za mnou ju vidíte. Dnes mám pre vás špeciálnu ponuku, taký double, taký bonus 1+1. Bungalov, ktorý vidíte tam za mnou, a vedľa neho tento pekný bufet alebo reštaurácia s názvom Geronimo. Určite to mnohí poznáte, cyklisti, člnkári a tak ďalej. Veľmi navštevovaná vec. Dá sa to kúpiť spolu. Ak by ste chceli viacej vedieť info, dohodneme si obliadku, pozrite si video. Thank you.
Áno, pozreli ste si videjko aj domčeka, aj Geronimo, štýlový bufetík pri rieke Hron. Zaujalo vás to, chceli by ste ísť na obliadku? Volajte, píšte, Igor Ambrózy, expert na reality, 0948 22 44 24, mail igor@ambrozy.sk. Pekný deň.